Dnes som si pre vás pripravil výhradne na predaj veľký rodinný dom v peknom prostredí obce Skačany, vzdialený iba 5 km od mesta Partizánske. Samozrejme nechýba videodispozícia nehnuteľnosti, kde vidieť prepojenie jednotlivých miestností v dome. Rodinný dom má dve oddelené časti, novú, ktorú sme videli teraz, a starú so samostatným vchodom z dvora. V novej časti domu sa nachádza aj pivnica s plynovou kotolňou pre centrálne kúrenie v dome. Obvodové múry novej časti domu sú postavené z íporu a vnútorné priečky spálenej tehly. Stropy sú keramické a na streche je škrídla. Odpad z domu je zvedený do žumpy. Za domom je veľká slnečná záhrada s ovocnými stromami. V prípade záujmu o obliadku ma kontaktujte na čísle 0949 452 306. Prajem vám pekný slnečný deň.